Cesta za svetlom je názov výstavy, ktorou sa v Múzeu špeciálneho školstva v Levoči prezentuje Domov sociálnych služieb pre dospelých v Báhoni. Podujatie sa konalo pri príležitosti 81. výročia založenia prvého ústavu pre dospelých nevidiacich na Slovensku. Kadlického ústav slepcov v Báhoni vznikol 22. októbra 1930 a odtedy sa datuje vlastne história tohoto ústavu, ktorý vlastne sa dnes prezentuje týmito krásnymi, či už ručnými prácami, výtvarnými, košikárskymi výrobkami klientov ústavu v Báhoni. V súčasnosti je domov celoročným pobytovým zariadením, ktorý poskytuje služby dospelým na riešenie ich nepriaznivej sociálnej situácie z dôvodu ťažkého zdravotného postihnutia alebo nepriaznivého zdravotného stavu. Pôvodne to bol ústav slepcov, Kadlického ústav slepcov a vystriedalo sa u nás veľa takýchto nevidiacich klientov. Od roku 2002 našim zriaďovateľom je Bratislavský samosprávny kraj a fungujeme na pôsobnosti nášho západoslovenského kraja. Máme 146 klientov, 97 zamestnancov. Našou snahou je teda, aby sa všetci u nás dobre cítili, aby im bolo dobre. Dobrý pocit zo sebarealizácie získavajú klienti aj prostredníctvom rôznych remeselných prác. Väčšinou ručné práce klientov, sú to, ktoré robia na jednotlivých krúžkoch, výšivky, keramické výrobky, košikárstvo. To sa teraz v poslednej dobe opäť vracajú k tomu. Pripomíname, že výstava potrvá už len mesiac. Ak ste ju ešte nestihli navštíviť, môžete tak urobiť do 25. novembra. Ste na nej srdečne vítaní.